šepičke. Jo, a tie tvoje okuliare majú aký zmysel? Už pekne, ale... Aby boli tak pekne odpálené. Vyzerajú plnej. To sú tie rentgenové. Ktoré sú rentgenové? Ja akurát nevidím. Sú rentgenové. Á, na bejka. Narodený. 25. júla. Jaký rok? 88. Jo? Tiež 88. Boris, ty kedy narodený? Ja som Leo. 6.1.89. Mladší. Ja, Kto ty najmladší? Nie, Jakub je Marec. Nie, ja som Marec. On je ešte mladší. Tak si tretí najmladší, sa tváriš jak starý foter. No, tak ticho. Ale tu nejde o to, aký si starý. Ale jak sa cítiš? Áno. Ne, tak to je... A koľko máš výpov v sebe? Kubo ide dole. Dobre, že tam má kuboizmu a tam je... Boris, chod natočiť sa. No. Hravíte a Kubo. Taký možno sa dá. Taký možno. Ja sa píva. Tade, povedz nám niečo do nášho záznamu. No, máme to tu krivé, tak musíme to narovnať, aby nám nevypúšťal bazén, keď tam kúko vyvalí. Takže takto robotujeme, od cvitu do mrku. A čo si dáme k tomu? No to práve slovenské pivo. Zlatý pažant. Nepoznáme sa, že by sme boli v reality show. Ste nám dali nejaké falšné spomienky, akože? Boris, teraz... A teraz neviem, že koľko tých zemákov mám. No tu máš 4. Teraz vyzdia v noci a poďme si pozerať videa a tam bude ten oný, čo tam vyzli tí ľudia, vieš. Ne, to bude na konci, to bolo, verte, neverte. Verte, Je to pravda, alebo fikcia? Toto jediné fikcia môže byť. Taká paráda môže byť iba fikcia. Nie, To nebudeš jesť. Osené vločky, to si dala veľa. A aký to má ten bazén? No zimné. Zimné. Ako tam máš spamäť? Takú, že by si ju nespočítal. A to na iba pozerá cez to. Že by? To má väčšiu kapacitu ako tvoj mozog, to sa bude. Krúte. Dobre, Boris, stačí zatiaľ. Neprajem si, aby to bolo... Nemíňaj pásku na Úchylák, si nás točí. Vesáka som tu dojedol. Som pomohol vyniesť smeti. Som vyložil v smeťach. Humanitný či neľahké. Pozvaj telefón. Neviem, kto to je. Že mama. Mama, budeš sa musieť na budúce zvíjať. Ale pozdrav sa. To čo je? Bože, už sa vypíte. Kapitán Amerika. Bože, bebe kekse. Ja som myslel, že Kapitán Amerika nepije tekutiny. Ide s dobou, no. To je energetiák. Kapitán, že by bol taký energetiák, že kapitán, Amerika. A to asi nebude. Poďme za nimi potom. Kam? Pole. Do Podbranču? Hej, do Podbranču. Teraz sme v Nadbranči. Ja som tupý. Potom hore sa má chodiť vyzutý. Ja len tak, Kubo hovoril. Tak keď to povie, tak to musíme rešpektovať. Ešte som ťa videl. Ja. Budem mať trávu. Teraz keby došla Frigo. Prečo? Neviem. Je to chýba. Prečo? Lebo je super. To je krásne vyznanie. Prečo? Pošta pre teba. Prečo? Dáme gitary na vás.
Nerobíš si nikdy to robiť? Dávali ich vedľa, lebo tam vidí si sadnú. Kam až vedľa ich dávali? Čo je, daj radšej sem niekam. Nekapem radšej ich dá, čo sú. Ja som ja tiež všetko za ten futbal. Kam ich nechám tu? Daj mi tú moju ilustráciu. Čo, jaký je rozdiel, že tá gitara je tak šahnutá a druhá je celá? Tu je druhá. Ale že táto je tak gogulatá a tá je vykyvená. Jaký tam je rozdiel? Zrejme som spočený po 10 minútach hry s Borisom futbalu. Koľko znova teče. Športujte, mládež, športujte. Vždycky odkaz, vieš ako. Radšej šport ako drogy. Presne, zober loptu, než o bratskú drogu. Dobre, to môžeme zakončiť. Pán Hrabličke. Pán Hrablička, aké máte zvláštne schopnosti? Na krvu. Jemu to hrábe zvláštne. Hrábe mu to riadne. Zrádne mu to hrábe. Sa ide sprchovať, alebo čo? Ty hasič. Nech to chytia. A jemne toho. Ej! Či už je to zábava. Máme ešte balóny. Hej, niekde som videla jeden. Dojde Hej, to hádzať. bol ten asi. Sandra! Ježiš. Tak ešte. No? A urobíme oné scénu s bleskom, nie? Scénu s bleskom. Taká, vieš, oné, že čo ide, že... Jaký som sa obal. To vyzerá. Dobre, ja viem, čo si zahraje. Ja budem Zvali bohovia z Asgardu. Ja hej, to je moje klahilo. To Mjolnir. Mjolnir, no. Generálny vyrázač zubov. Objednal si takého zubára. Vidím. Bože, Boris. Pozor! Pozor! Ježiš, on si objednal zubára. Dáte mi narkozu? Aj posledný, čo? Nestrička. Prestaň. Tak ste chceli narkozu. Nestrička rakvu. Tak bez narkozy. Bez narkozy. Narkozu. Tak mu otvoriť ústa a ideme vymieť. Prestaňte. Počkajte, ja som zdravý. Bože. A to musíš skričať, že sestrička urnu, prosím. Prestaňte. Sestrička urnu. Prestaň. Páliť. Kubo. Vyšadá zákaz. Ježi. To sa bojí. Počkajte, ja si vás kontrolujem najprv očný test. Bože. Sestrička Valentínová. Prestaňte. Ideme operovať. Jaké cehliska. Pozri, aké cehliska má. Ty kokos, to si je sixpack. Z čeho by len pozeral? No ešte, on je Idem na to. Ja vás môžem vyjebať. Prestaň. Prestaň. Vyoperujte mu slezinu. Prestaň. Vyoperuj môj penis. Kastrácia. Priamo prenos. Bože, ty bol. Prvýkrát zadarmo, druhýkrát za peniaze. Čo? To je naše motto. To by si veľa nezarobil. Máme tých Avengerov na to všetko. Môžeme. Ideme svetlo. Ideme navštíviť Toupie palacinkárov. Vstupuje stadeto. Tu vidíme, ako sa robia palacinky.
Vidíme tu kráľa palaciniek. No tak. Vyhral Masterchef, má nové Family Day tričko, ktoré vyhral. Pozrite na ten bicak, ja mi ho ešte zvýrazním. Konečne je vidieť dobre. Aký máš ten bicek bol? No však to z tohoto varenia, to je reklama na varenie palaciniek. Si ich urobil? Ne, však robíme cesto ešte. Čo si myslíte, to je záležitosť pár minút, alebo čo? To nie, to je dôkladná robota, pozrime sa ako Nie je tam nič vidieť, je? Nič. Dáme tam až troška citrónu. Čo ti jebe do pale? No cesta. Pozri si na toho gurmána, to je proste pán. Jednu tortilu. Tam budú mať takú citrónu. A tu je víťaz Masterchef, Filip, či jak sa volá. Jen taký som dal už. Praškový. Práškový. A tu je víťaz Masterchef. Troška praškový. Tam líka. Tak daj iba troška. Tam pádne taká tá kúča celá. Stačí. Ježiš. Ty si blbý, však to bude úplne čest. Daj tam ešte mlieko. Nedá, však to je úplne... Miro, svietlu. Nejde mi svetlo. Nejde ti svetlo? Neviem, jak sa to púšťa. Tak to sa napeš. Ani máme Walker Texas Rangers. Ty si úplne jak nejaký výletník v Amerike. Ja že vypijem málo! To je Thor! Bože, nepí toľko! Tvoja milá! Tvoja milá je zakliatá! Kubo, ty Thor! Budeš vyhnaný z Asgardu! Thora vyhnali z Asgardu za chvíľu. Všetku rozbijem. Nevyjadruj ma z Asgardu! Vypni svetlo, ne? Hej, Iron Man! Ježiš, jak sa to vyhná? Chce nás lomenia kolenia. Ale krič od bolesti. Hej, som bol... Čo ti neverem, hrdina bajný, asgarský Thor. Ani on nezaostrí. Aj, Juri. Točíš? Točíš, to je super, že točíš. Typická talianka. Čo si poviem? Kubo je utlačaný doma. A túto ránu môžem... Teraz sa to ukázalo. A sa mi zatmelo pred očami. Kurva, kde si? Ja idem ju Pamätá si, kúkať. kto si? Pamätá si, kto si? Áno, to bezerčíte. No Kuba! No? Koľko? Kubo ide spraviť JR z Dallasu. No? Koľko? No napäte sa dá krájať. Hej! Bože. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Turururu. Už je minúta. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť.
mňa časové znamenie ohlásilo 9 hodín. Môžem? Počkaj, nie, nemám tam tie okuliare. Biele? Nie, tie svoje. Nie, tie sú pri mikrovlnke. Bože. Boris, máš tam ešte pamäť? Máš ešte aj baterku? Aj pamäť? Asi nie. A baterku máš? Máš tie okuliare, A Kubo? kože ľúbiš? Nelúbiš? No? Dobre. Priprav sa, Boris? No? Boris by mal, za toto dostaneš Oscara, chalán. Ty máš talent. No má Oscara. No? Hej! No? No? Musíme ho popoháňať, ne? Susedia musia byť šťastný. Ale čak on musí byť... Ale ja nemám baterku! Ale môj Discman nevydrží. No, ja nemám disk. Čo? Ja som zatrala niečo. Ježiš, to nie iba v ponožke. Ho budem aj. Niko. To nie iba v ponožke nám takom. Čo ti je, ja už som umenala. Ježiš. No, Kubo, počkajte, ide výstava, teraz sadnite si. sadnite si, Pripravte mama, sa na dajte najlepšie. zábery. Sadnite si do... Môžem? No? Si hudbu. A ty kúšia. Hej, kúkaj! Saša! Kúkaj! Kde je Juri? Čo robíte, kurva, na mých ropných poliach? Kde ja? To som to vedel. Podpíšem ti kartu! To som Nie! To som ja Bobby. Točíš to! Jaký Bobby? To však Bobby. Ja ako to tam povedal zle. Kúkajte! To je môj mladší brat, taký debil. Bobby Juri. Jej, čau, dcerár, môj zlatý! Kde si slúpal? Jedno hlavne, že mám peniaze, nie? Ale ja slúpem tu na podbarách Chlapci, so s kým mocnou chceš? firmou! Chlapci, s kým chceš? Huelín. Ej! Ó! Čo ti jebe? Tu! Rozumíte, stačí vám na záhrade naraziť na jeden naftný Ty, ja prameň nemám a slúpa! ste machri. Len jak sa im ženy s chlapcom Pozri si, ja slúpem s beziakmi! Ale Suelín. Suelin. Suelín. Ja som Taká Bobby. kráva sprostá, ale mám ju rád. Celku fajn, akože... Vieš, lebo mi ma ošulila o majetky, keby som sa s ňou rozviedol. Tak mal som také kučery. Ale chcel si mi bez ďakujem. To už skončil? Bože, Kubo, ty si pán. Čo máš piče na hlave? Skafander. Prestaň. Ty si jak Votrelca. Ty si jak Votrelca, chala. Či nemá Votrelca v sebe. Počkaj, má v sebe. Pozor, pozor. Nahrávam. Pozor, Nahrávam. to máš v sebe Votrelca. No. A teraz taký kečup. On má v sebe Votrelca.